V psychológii je spotlight efekt dôvodom, prečo si myslíme, že nás všetci sledujú. Aj keď nás nesledujú. Je to jemné, ale silné kognitívne skreslenie. Môžeme byť posadnutí malou škvrnou na košeli, celé dni si v hlave prehrávať trápnu poznámku, alebo sa vyhýbať vyjadreniu, pretože sme presvedčení, že nás všetci budú súdiť. Postupom času nás toto neustále seba kontrolovanie môže v spoločenských situáciách urobiť prehnane uvedomelými. Z psychologického hľadiska spotlight efekt funguje preto, lebo sme stredobodom nášho vlastného vesmíru. Náš mozog nedokáže úplne pochopiť, že nás ostatní neanalyzujú tak dôkladne ako my sami. Keď ste si hyperaktívne vedomí svojich vlastných činov, rodič, učitelia alebo šéf to môžu posilniť. Je ľahké predpokladať, že všetci ostatní sa na vás rovnako zameriavajú. Ale tu je pravda. Spotlight efekt sa netýka reality. Je to o vnímaní. Je to trik, ktorý vaša myseľ hrá, aby vás ochránila pred spoločenským odmietnutím, ale často sa vám vypomstí, čím sa stanete úzkostlivejšími a menej autentickými. A hoci sa to môže zdať neškodné, časom to môže znížiť vašu sebadôveru, obmedziť vaše príležitosti a prinútiť vás vyhýbať sa situáciám, v ktorých by vás mohli vidieť. Ako teda z tohto cyklu nájsť cestu von? Začnite s pochybňovaním svojich predpokladov. Spýtajte sa sami seba, či by ste si vôbec všimli, keby to urobil niekto iný. Veďte si denník, v ktorom si zaznamenávate, kedy ste predpokladali to najhoršie a ako často ste sa mýlili. Obklopte sa ľuďmi, ktorí vám pripomínajú, že väčšina z nich je príliš zanepráznená vlastnými neistotami na to, aby skúmala tie vaše. A čo je najdôležitejšie, vystúpte z spotlight efektu. Nemusíte byť dokonalí, aby ste boli akceptovaní. Vaša hodnota nie je určená tým, koľko alebo ako málo si vás ostatní všímajú. Pravdou je, že ste slobodnejší, než si myslíte.